Ako vyzerá špeciálny custom e-bike Luboša Staňa, dozviete sa v tomto videu. Tak poďme rovno na vec, Luboš, aký máš e-bike? Jazdím e-bike od Merinu, model Alpine Trail E verzia. Mám tam vlastne iný motor, rovnakú batériu, ako udáva výrobca, pár vychytávok, o ktorých si môžeme niečo povedať. Áno, vidím tu na ráme, je to verzia E1, čiže tá nižšia verzia tohto e-bike-u. Robil som o tom aj videa, tak si to môžete diváci keď tak pozrieť. Prichádza to s iným motorom, s nižšou alebo so staršou verziou, takže rovno by som sa opýtal aj na to, aký motor si tu dal a prečo. Ja mám vlastne motor EP8, preto lebo je tam vzhľadom k ušima na najväčší výkon, najväčší krúťak, je asi najľahší, tak preto batéria je tam 500, ako je od výroby. Pre mňa postačujúce, lebo keď idem na ňom jazdiť, tak idem na hodinku a je to úplne postačujúce. Predtým si mal ten motor slabší, alebo teda E7000, tuším. Myslím, že taký tam. Ako by si to porovnal, aký je tam ten rozdiel? Vieš čo, pri bežnom bicyklovaní som nevidel rozdiel, ale ako náhle som išiel nejaké väčšie vyšlapy, tak je tam cítiť, že ten výkon je väčší, že ten vlastne kruťak, že to proste ide. Jasné, že ti to viacej pomáha. Áno, viacej to pomáha určite. Dobre, ako si pozerám teraz ten e-bike, tak v podstate nemáš tu skoro nič pôvodné, takže mohli by sme ísť teraz na pruženie. OK, pruženie jazdím také isté, ako mám na svojom pretekárskom Endure. Predu je to DVO Onyx, vzadu je to DVO Jade X. Jazdím ho mierne tuhšie, lebo je to predsa váha a jazdím u nás a nie niekde v bikeparkoch alebo tak, takže nepotrebujem to mať nejako mäkké alebo... Jasné. Zdvih predu a vzadu? Predu je to 18 cm a vzadu je to 15 cm. Čiže v podstate takisto, ako taký si povedal. Istý. Rovnaké tu máš aj uhly, lebo ten bicykel alebo ten rám, geometria je veľmi podobná, máš tu aj rovnaké uhly? Áno, bicykel prišiel ako malet, ja som vlastne obul veľké kolesa a mám vlastne angle set v predu a tak ako ho mám, má vlastne rovnaké rozmery a uhly ako moje pretekárske enduro. A ako máš ten angle set nastavený oproti bežnému uhlu? Mám ho plus 1, takže ho mám podkopnutý. Prešiel by som teraz na pohon a brzdy. Brzdy tu máš XT-čka. V podstate všetko máš podobné ako na tom tvojom endure. Áno, správne. Brzdy sú úplne rovnaké ako mám na svojom pretekárskom Endure, takže Shimano XT. Kotúče patničky jazdím úplne rovnaké metalické od Shimana. Dobre, a pohon? Pohon mám vlastne XTR, kazeta myslím, že SLX a reťaz tam je nejaká SLX asi tiež, lebo nejde mi o váhu, ale skôr o to, aby to vydržalo. Dobre, nejde ti o váhu, ale máš tam XTR-ko. XTR-ko je presnejšie pod výkonom a pri tých e-bikech to je potrebné, aby to bolo presné. A nechcel si tam dať špeciálne, Shimano robí aj v podstate prehadzovačku na e-bike, takisto to je v kombinácii aj s kazetou, tuším aj s reťazou, prečo si to tam nechcel dať? Áno, je to lepšie určite, ale mal som sadu vlast takúto, tak som to tam iba nahádzal a... Čo garáž dala? Čo garáž dala, to som tam presne dal. No, bodaj by aj mne dala XT-ko. Poďme teraz ku kolesám. Máš tu klasické kolesa od Marinu, ako došiel tento e-bike, predpokladám. Jazdíš aj iný set, alebo si spokojný s týmito? Jazdím hente kolesa, aké prišli a vlastne ide mi o tú výdrž a nie o hmotnosť, takže som to nejako neriešil. Čiže držia zatiaľ? Áno, zatiaľ to drží. OK. Plášte DHR2, vpredu Assegai. Áno. Vpredu máš Assegai DH casing a zadu double down. Prečo? Lebo som to tak proste obúval, jazdil som to, odkedy to prišlo a nejako som to neriešil. Ale predpokladám, keby si náhodou išiel na preteky s týmto e-bikom, dáš tam asi DH casing. Áno, lepšia opora a prípadne insert. A teraz tu nemáš inserty? Momentálne ho nemám, ani vpredu, ani vzadu, ale keby si idem preteky, tak si ho tam určite dám. Takže nemáš ho z dôvodu toho, že testuješ tie kolesa, či naozaj vydržia? Alebo jednoducho máš to nafúkané dosť a neriešiš? Skôr preto, pretože u nás my nemáme nejaké skalnaté singlače alebo niečo také, vieš, takže je tu hlina väčšinou a je to zbytočné. Jasné, a za koľko vyšúchaš tie plášte, za akú dlhú dobu, keďže je to max grip a na e-bike-u trénuješ takto v zime a jazdíš dosť často? Vieš čo, veľmi krátko a ešte plus tá sol tomu nepomáha, vieš, proste ten sneh, sol, blato, ono to maximálne mesiac vydrží takýto pláž, aby taký na vyhodenie. A to mimo sezóny. A to je mimo sezóny.
Prejdeme na kokpit, 35-ky priemer riaditok, hliníkové, prečo hliník a nie karbon? Lebo nešlo o hmotnosť a je to proste v prípadoch pevnejšie a nepotrebujem tam mať karbon. Hej, čiže skôr tréningová mašina, áno, chceš, aby to vydržalo? Áno. Páčky máš nastavené dosť hore, vidím tu aj, máš ochranu v podstate, aby si nebuchol rukou alebo prípadne, aby sa ti nezlomila páčka. Áno, späťaky. Späťaky. Aj to využívaš? Áno, jasné. U nás hlavne, lebo u nás je všetko úzke, vieš, a veľakrát buchneš o niečo, o nejaký krík alebo o konáre, alebo o nejaké maliny, alebo tak, takže hodne to to. Spomenul si, že je všetko úzke, tým pádom máš asi aj užšie riaditka. Mám ich rovnaké ako na svojom Endure 740. 740, tak ti to vyhovuje, áno, a nemenil si to? Nie, jazdím to aj na zjazďaku a aj na všetko. Gripy Ody, klasika, vyšúchané, ale ešte sa budú. Asi. Presne podľa ruky. Tak, presne podľa ruky. Čo sa týka predstavca, dĺžka a hlavne by ma zaujímal výrobca tohto predstavca, lebo ten vyzerá naozaj špeciálne. Áno, rozmer je 40 a vyrábajú ho slovenská firma z Bytče, výrobca Rigid Bike. To je vlastne handmade výrobok a je to super ľahké, to mi nejde o to, ale pre ľudí je to ľahké, pevné a tuhé. Dobre, ty to testuješ ako nejaký testovací jazdy, áno, alebo sa to dá kúpiť, že môžem si to rovno... Ja som skúšal rôzne predstavce. Toto je už finálny výrobok. Skúšali sme rôzne rozmery, vieš, týchto spier, širší, uši, väčší, nižší. A to je vlastne finálna verzia a to je úplne super. Hej, sedí ti to takto. Tu máš také secret nárade schované. Ja vlastne je to lana PVC. Áno. Takže... Je tam nejaká rýchlospojka, nitováč, multitool a plus mám tam nejaký uchy na počítač. Keď sa idem bicyklovať, že si to tam pripnem a nech vidím, koľko som prešiel. Tak... Máš tam všetko potrebné, alebo si to bereš aj... Bicyklujem iba u nás, vieš, a tu mám vlastne blízko za domom, takže neberiem nič, iba imbusáky. A keď to sfúkne, alebo pichnem defekt, tak sa len spustím a túto nafúkam im ďalej. No jasné. Takže OK. Poďme ešte na teleskopku. To predpokladám, že je klasika od Marinu. Áno, a tým, jak vlastne Marin má hrozne vysoký ten vlastne... Cedlovú trúbku. Presne. Tak vlastne môžeš obchať hociakú dĺžku a minimálny ponor, takže je to perfektné. Ľuboš, ešte by si mi mohol povedať dĺžku kľúk a pedále a či na týchto pedáloch jazdíš bežne alebo to striedaš? Vieš čo, kľúky jazdím kratšie, to mám myslím, že 1.65, to sú aj taký zjazdový rozmer už, pretože keď šlapem hore kopcom, je, že aby som nebuchal pedálmi o zem. Pedále vozím rovnaké ako na Endure. Je to značka Cace, ocelovou voskou. Tam nešlo o hmotnosť a aké boli, také mi dali a tie sú super. Taktiež to nemáš piny, z akého dôvodu? Pretože ľahšie sa mi hľadá pedál, keď tam nemám piny a ľahšie sa mi nacvakáva. Luboš, teraz by vám zaujímalo, že koľko máš tento bicykel, akú dobu na ňom jazdíš a či mi vieš už povedať teraz nejaký feedback z toho bajku, keby som si chcel presne ten bajk kúpiť. Mám ho nejakých 5 mesiacov zhruba. A obrovská výhoda je, že ako je vyvážený. Vlastne keď si presadneš z bežného bicykla semka, tak máš úplne skvelý pocit. Vlastne nemáš ten pocit tej vlastne váhy, že nebrzdí to vlastne tak ako má, ale je to úplne, že super vyvážené. Čiže možno aj tá hmotnosť oproti nejakým iným e-bikeom je rovnaká, ale že to vyváženie, aj to ťažisko a celkovo to, ako je ten bicykel skonštruovaný, ti prišlo by lepšie. Áno, robí to hrozne veľa. Ja som mal predtým iný bicykel e-bike a potom mi príde úplne iný level, vieš, že je to dobrý, veľmi dobrý e-bike. Ešte by som sa ťa opýtal, prečo máš zadu 29, prečo si to potreboval zmeniť a hneď ako ti to prišlo, to bolo na mulete. Vlastne ja mám bicykel na to, aby som vlastne simuloval svoj pretekársky bicykel, vieš, že vlastne aby nebolo iné, ale čo najviac rovnaké, aby som vlastne po zime nepresadol na ten bicykel a nebol som, vieš, tam na tom ako, že úplne niečo iné, tak preto to mám tak poskladané. Vieš nám povedať ešte tlaky orientačne, zadné koleso, predné koleso, vidlica a možno pružinu? Vieš čo, na tom e-bike bojujem s tými tlakmi ešte stále, zvyčajne jazdím nejakých 1.55 predok a vzadu to je nejakých 1.7, hej, ale aj viacej, aj menej niekedy. Tlak vo vidlici mám o dosť väčší ako na svojom bicykli, tu je myslím, že nejakých 90 PSI, čo už je o 20 viacej ako jazdím na bicykli, áno. A
tlmič, tam jazdím pružinový tlmič a mám tam progresívnu pružinu od DVO a je to 350-400. Dobre, a čo sa týka toho e-bike-u, keďže je to samozrejme e-bike, má motor, batériu, na akom tom móde jazdíš? Či je to Eco, Trail alebo Boost? Ja už odpoveď viem dopredu, môžem sa priznať. Vieš čo, keď som to minule pripájal na počítač, vieš, tak tam máš vlastne, že koľko percent ideš na čom a vyšlo mi to, no, že to Eco bolo možno 0,5% a Boost, vlastne väčšinou jazdím Boost. No bo vlastne idem na bicykel na hodinku a vlastne dať veľa jazd, prísť a ísť robiť niečo iné. Používaš aj aplikáciu na mobile, že si to spáruješ s tým počítačom alebo s tým displejom, alebo to pripájaš na počítač? Vieš čo, mám cyklopočítač, ale nepoužívam tieto aplikácie, lebo je mi to pre moje bicyklovanie, čo sa ňom iba spúšťam, hej, aby som to vyšlepal a spustil sa, tak používam skôr vlastne nejaké, aby meral vlastne si čas ako nejaké, ja neviem, rýchlosti alebo niečo. Keby si mal možnosť, dal by si tú väčšiu batériu? Tu máš kapacitu, tuším, 500 Wh? 500. Vieš čo? Neviem. Je to pekné jazdiť viacej, ale ten bicykel mám vlastne iba na to, aby som sa púšťal a tá hmotnosť väčšia batérie tam je, vieš? Takže možno ani nie, ale skúsil by som to rád, vieš? Že skúsiť porovnať to, okay, je to lepšie, je to horšie, pojazdím si viacej, alebo zbytočne už si pojazdím viacej, vieš? Že má to pre a proti a tá váha tam je ten rozdiel. Dobre, zatiaľ ten bicykel iba chváliš. Ja som sa ťa opýtal, že je ten feedback aj na nejaké minusy. Tak čo by si tu možno zlepšil, ak by sa dalo? Vieš čo, možno by som prijal verziu tohto bicykla nielen ako malet, ale to vie výrobca, prečo to robí ako malet, samozrejme. Jazdím 29 a prijal by som možno aj niečo takéto. Plus možno jeden minus, aký je, to vlastne aj na svojom bicykli, je vlastne kryt tých ložík na spodku. Vlastne no, musíš mať nejaký blátniček mini, aby nefrkalo, ale ako rally ho mám pol roka skoro a ložiska sú ešte fajn, takže asi to není zlé, ale bolo by to pekné, keby to tam je. Jasné, môže to byť lepšie, ale zároveň aj horšie. Rôzni výrobcovia to majú rôzne zlé alebo dobre urobené. Luboš, ďakujem ti za rozhovor, za tento bike check skrátke, tak dúfam, že budeš spokojný aj naďalej s týmto e-bikeom a dúfam, že sa uvidíme aj na budúce. Ďakujem, ahoj. Díky.